Poď sem. Ja si ho určite vysvíčam. Ty vole. Robo, prestaň! Robo, prestaň! Nerob! Please, do keep making this enjoyable for me. Takže zdravím všetkých, som je Streamer 4 a dneska ideme hrať Poppy Playtime 4. Inak môžete mi napísať aj vo komentároch, že či vlastne chcete zase Poppy Playtime 4 akože druhú časť, alebo medzi tým, že budem medzi tými časťami Poppy Playtime 4 robiť aj iné videá, napríklad z Robloxu a tak napíšte do komentárov. Takže napíšte do komentárov, či to bude tak. Poďme sa pustiť do videa. To fakt. Zoe the Doman! Bože. Look at all the colors. So many toys and one. Triple time the friend and triple time the fun. D-O-E-Y. Love it till the day that you die. Call the number on screen and order your Dewey today. Order now while supplies last. Shipping and handling costs may vary. Do not ingest or deliver any products in the Dewey box. Bro. What's the time? This one! I don't open this one! Možno si tam púšťajú časť Poppy Playtime 3. I knew it! This is the one I wanted! There's a card too, dear. Open the card. To má kartu? We're going to the Playtime Factory? That's right, honey. Sú v tej faktorii. Jack, don't wander off. Stay right here with them. Káme, pozeraj tam. Tam sú nejaké, robí asi He's niečo not to... listening to a thing I say, is he? Not even a little bit. On tam robí dačo horúci, tam varia. Hej, toto, tam dačo horúce varia. Čo tam furt pozera? Co stalo? On tam... Kde to spadne? On spadol. Everyone, shut down the machine. Do you hear me? Somebody Shut up that camera. Kam on zomrel? On sa tam uvaril. Kamo. To niečo. Štvorka. A on sa, a to je jedna z najhorších smrti sa uvariť, alebo proste save heaven. Takže v zachránenom... My tam asi zachránení nebudeme. Si to nemyslím. No dobre, takže to bolo príbeh Deweyho. Dobre, poďme sa pustiť ďalej. Naposledy sme skončili s Poppy. Nie? No! Hold on, Kissy! I'm coming! Kamo, dobre, ona ide za ňou, ale camera sensitivity 100%, ja dám menej. Listen. Go on ahead. Don't wait for me. I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan. Not because of me. Just be careful. Down here, it's not like anything you've seen above. It's not trying to hide what it is. It's hell. And Playtime wanted it to be. Takže to je peklo. Aha. But we have allies down here. Get to them. Kamo. Že to je hell. Aj to Playtime aj chcel, aby to bol hell. No tak ja do hell nechcem ísť. There's still time to save the orphans. Follow the red smoke. And look out for... Look out for... Akože red bullets. Aha. To rýchlo ide. No, proste sa mi zdá, že to šlo pomalšie. Dobre, teraz to už bude aj také dobre, takže proste dobre vyznačenie biele. Stranger Things. No dobre. Baterka. Čak, a kde oni nájsť tú baterku?
proste vy keď takto, keď môžete ísť proste aj iba takto dať a proste iba proste celá veda. Oh my god. Takám to jaké premakané to skenové, to je premakané jak svinia. Kámo, to je jak premakané. To tak. Oh. Vlastne nedá ísť. Bože, ten tutoriál. Be like. To si za mňa robíš extrémnu srandu. Dobre, ideme na to. Čak, aj jak to mám zrobiť? Mi zdá, že som začal počuť, je to pravda? OK, Catnap, tá je už tak dole. A to asi nesere. Mňa zaujíma, čo ste to potrebuje. Napíšte do komentárov, ak viete. Approach the squeeze. Gap squeeze. To bolo čo? Approach the gap squeeze. Aha, môže takto. To sa dá aj takto. Takto. Rýchlejšie to takto. Že toto je reálne dobre, že to dobre zablíže. A ono sa to lepšie robí s scrollom. Chápete? Kámo. Máme ísť do nejakého väzenia. Dobre. Som myslel, že tu takto chodí. Kisi! To už viem. Dobre, teraz na to... Kamo? Halo? Nej. Čo mám robiť? Teraz musím asi strieľať. Musíme to odstreliť. Ty vole. Sme mali haky-vaky. Kde idú? Poďme za nimi. Ja malo dúfam, že nás nedajú. Ale nevadí. Sa extrémne posunú. Tu OAI. Dowi to dávame. Začneme Dowiho, ale to že vraj, táto hra má že vraj 3 hodiny, takže... Teda 2, ak ste v tom. Čaj, nie. Ne. Takže tie gigantické diery sa z nej vyťahovať nechcem. To je Oli? Počkaj. Hej. Hey, it's me again, Ollie. I wanted to talk to you. Before you go inside,
everything you've seen out here, the piles, the dead, they all came from inside. Believe me, everything Poppy said about this place is true. It's hell. But she also hasn't seen it like I have. It's worse now. Worse than ever. Just try to stay safe. Please. Don't let your guard down for even a second. I'll try to help you when I can. Dobre, tak díky Oli za nič. Ja vec, neviem, čo mám. Hej, ja ti dám kameru. Crying for their parents, their counselors, whatever. It goes all day and night, and it just wears on you, you know? I'd kill for a little security. And quiet. Right. Right. Know what we get in the North? Things. Whatever they aren't people anymore. Prišiel som na jednu vec, ktorú by sme teda zrobiť mohli. Nie, naspäť. Naspäť! Yelling, nie do japy. Japy diap. Tu okolo. Tu sa stalo. Kde ideme? Tam mi zdá, že im je vlákom. Okej. Dobre. Čo? Now what's this? The doctor? Do I feel something squirming its way beneath my skin? An invasive foreign little germ. After all this time? Ah, but I see. You. Well, little germ, let's make a game of you. Kde nás You've dáva? blundered along the shadows Kde above ideme? and only managed to squirm all the way down here by the barest skin of your teeth. There are no shadows here that will be of use to you. Not even the ground beneath your feet is yours. There are no places you can hide. Not from me. Počkaj. Ak som teraz dobre pochopil, my budeme zdrhať tomu The Doctor, alebo to je ten prototyp, že chápete. To je dobrá animácia, hej, zamakal si na animácie, ok. Escape the prison, zasratný doktor. Escape the prison. Okej. Však zohni sa. Tam nemôžeme ísť. Však a som zohnutý, nie? Tak vieš tam. Jak tam mám ísť? Dobre, to je síce krásne. Jaj, to sme tam len mali otvoriť. To sme si len mali otvoriť.
Ako sa ti toto môže v realite stať? Hej, toto sa určite... Onej. Toto sú tie väzenia, to je každý zavretý, no ty vole. Tak jasne. Swing, to čo je? Páni. Catnap tam skapol. Ale však catnapa mám, viete kde. Páši. Čo? Ja ti dám error. No hejzel, neviem chodiť. Jebane, počkaj. By sme to mali zrobiť. Sa mi nezdá nič. Čo tu je? Vlastne je to dačo. Hajzli, nič není. Keď si tu posvietím, tak tu sa vlastne nedá. Bro, čo tu máme robiť? Ja ti dám error. Čak. Tu zase máme zaveriť, tu si po nás príde doktor. Šviňa. Ja teraz, že ako sa tam dostanem. To bude ťažké. Takže asi nejako. Priťahne sa tam. Počkaj, nemám nápad. Menom mám nápad. Dobre. To je hovna, čo to je? Nie. Kamaráti, nejako som sa dostal naspäť, pozrite, proste. Vy z tejto strany, tu ste, to bol modr, vy tu dáte ruku, začnete čaržovať a pôjdete aj tým. Teda vidíte, no a teraz sme tu. Takže pokračujeme ďalej. Hej. Flashlight. The subject scrambles for an advantage. They appear lost and disoriented. Tu mám také malé svetielko. It's indicative of fear. And rightly so. Let's test the response to said fear Čo sme v when jednotke? pushed into action.
kokos. Mám ísť. I have seen enough. Thank you. You may proceed. Ty vole. Kam tá červená ruka je taká, že... Takže chápete. Proste... Proceed, takže sme to dali. Kam... Kam to oko? Chcem fovko, fov. Kde je fov? Není, bro. Gamma a fovko tu není. Shadow quality epic, a to je lepšie ako epic. Není. Kámo, není tu fov. Prečo? Aha, to je ešte dosť veľa tohto displeji. Frame limit, film, neviem čo. Somariny tu sú, ale není tu fovko. Dobre, tak to je už jedno. Kámo, červená ruka sa vracia po 4 rokoch. No aj 5. Kámo. 5 rokoch sa vracia červená ruka. Kámo, to nás má naháňať. The name's Yarnaby. Would you wanna be my friend? Taký dlhý. Nás bude naháňať, to nezdrahneme. Wow, ja mám jak vidieť, akože číslo, chápeš? Ja nie som zase taký, ja nie som tupec, ale nie som ani extra múdry, aby som vedel číslo. Veď vypadni. Loknuté je to. Celé. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 3, 2, 5. 3, neviem, 2, 3, ja neviem vôbec, cel, no. Cel, no tak. No to jak dobre vyzerá. Cel, c, e, l, aha. Tak, nájdeme takú somarinu a cel, l, tak c, e. Takže 3, 2, 5, 5. Čo tu sakra deje? Bro! Tie obrovské, gigantické dvere, však? Hejzu. A teraz ako sa tam mám dostať? Aha. Padni. Oli. Typka. Hear me? Too much interference. Make your way to... There's something. Doctor is...
Prečo je všade statik sprostý? Ty sa dáš otvoriť? Dávaj. Vydávaj! Srandu si z teba robiť. To nejde otvoriť. Nejde. Kamo? To sú všetci oni, tí naši coworkery, to sú tí naši kamo kolegovia. Kamoško. Chudáci. Ejo. Toto funny není. Musí niečo byť. Kamo? Daj. Bež tam. Yes. Kamo. Dali sme to. Dobre. Kamo, kde je to? Či toto je iné asi? Tak asi je. Kamo, dali sme to. Tam sa ja už vracať nejdem. Musím dať ďalší kód, hej? Gage. Cage, kde cage, takže cage. Cage. 3, 6, 2, 4. 3, 6, 2, 4. 3, 6, 2, 4. Cage. Tak C je 3. A. Čakaj. Čak to je, že EGAC. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 3. Nie? Ja neviem. No, it will be out next week. Check the cage. No a CG je vlastne... CG je... C je... Trojka. Ačko je šestka. G je štvorka. E je dvojka, tak 3, 6, 4, 2. Aj. Tak ja som tupý. Nice. Čo, jaký kypíka? No, takže dverami nie. Tak roaming. Ešte tady. Čo tam je za svinu? Proti tej svine idem bojovať. Idem bojovať proti svine, bro. Okej. To mám skenovať, či to je už ready? Takže asi nie. Takže tu predo mnou niekto bol. Padni. Mám tu čo robiť. Ja mám tu čo robiť, ale mám.
VT. Veď. Cez toto brána nebudem môcť ísť. Ešte neviem flash. Počkaj. Na čo sa s tým srať, keď tu máš krabice? Hej, kamo, na čo sa s tým srať? Tu máš krabice. Nice. GG moment. Halo? Nie. No to idę nechať. Sa mi zdá, že tu budeme proti niekomu bojovať. Kam tu sa pozeralo? Bojovať napríklad proti dojmu asi nie. Trojka. You know, I never thought I'd see another like you. A human. Certainly not an employee like you. But something makes you different. I can tell that much. Though, I can't say what exactly that something is. Not yet. The others you faced, 1170, 1188, 1222. Been there, done that. Let's try our hand at something a little different. Oh, Yarnaby. To je ten Bezos. Yarnaby. Bezos. Poď sem. Ja si ho určite vysvičím. Ty vole. Robo, prestaň. Robo, prestaň. Nerob. Please, do keep making this enjoyable for me. Bože. Yarnaby, to čo je za psa? Robo, nerob mi toto. Krista. Pána. No tak toto tým mi budeš ty získavať, hej? Toto. Ja to chcem dať do modrého. Preto. Robo jeden sa mi tu snaží. Robo? Action for Yarnaby. Robo? Jaký? Ten Yarnaby je Robo, ne? Ty vole. To malo byť smiešné. Jackson, aký ja ti dám a Jackson, ja to nemám. O, ty vole. Nie, Robo, môj synček. I won't let it end like this, no. Robo. Sprostý Robo. Dobre, Robo, idem si to s tebou vyriešiť. Čo som zrobil?
Zasratý Robo. We still need you. Aha, viem, ma potrebujete. Get up, ale Robo ma dáva dole. Robo sprostý. Synček. Tak ja ani nič nezrobím. Veď ja som do ňoho iba dal... Nenormálny Robo. Nerob mi. Need a revenge. Revenge. A jak ho mám zrobiť, keď Robo mi robí zle? Sprostý Robo. Robo. Je to môj je to môj pes. A ja psa... Ja musím naučiť sa chovať. Ty vole. Robo, neser ma. Bro. Bro! Robo, prestaň ma srať! Prostý Robo, ja mu dám. Čak, Robo sa nemusí bať. Však ja mu dám. Však počkaj, Robo. No veď počkaj, Robo. Dobre, kde ide Robo? Doły? Takto. On nám pomáha ten Doły. Robo tam žere. Robo. O môj Bože, Robo. Robo! Robo, prestaň! Ísť, pane, Robo. Jarnaby, Robo. On sa volá Robo a jeho prezisko je Jarnaby. Sa tu budem s tým psiskom srať. Dobre, Robo, toto si prehnal, Robo. Zlý Robo. The Doctor Tape. Tu je medzi nás sklo. Sem. Huhu, Robo. Musím flares. To ma asi videl. Nevidel. Sám. Robo. Chysťaj s Robom. Jaký extra pomalý musíme byť s Robom. Koks. Robo na nebi. Pán. Robo, ty si ma teraz nasral. To je za mnou Robo? Robo, ty sa opovedz, že ti už nedám žiadne granule. Ja prisahám, ty ešte raz ma tu zahondíš a prídeš o všetky granule. Ja si zase s teba nerobím. Poď na to. Ty vole. Robo? Robo? Ten Dowie nám bude pomáhať.
To je celkom fajn. Díky, Dovi. Ak budeme toho Doviho zabíjať, tak mi bude ľúto, lebo nám pomáhal. Kámo! Dovi, ty vole... Kikar, ja za to kúpim Robuxy. Hello, I'm Pianosaurus. Takže my ideme na Pianosaurusa a ani sme nedokončili Roba. Kámo, dajte mi naspäť Roba. Ja ho chcem vidieť a porozprávať sa s ním o tom, jaký má byť dobrý. Dajte mi Roba. Proste ja ho chcem. Mám malý pocit, ale veľký sen, že tu bude Pianosaurus. To je on. Ten Pianosaurus. On si ide asi po nás. Dobre, sme mŕtvi. Stavaj. Stavaj. Haló? Jak ho dorval. On tam zbil jak chudák. Now that hit the spot. I haven't eaten in weeks. Takže nás ide zjesť, aj Dovi? Hiya there, pal. Don't worry, I won't eat you. I'm Dowie. I was told to expect you. Typek. This way. Follow me. Zabudol si hlavu. To je moc rozprávkové, nemyslíš si? Dovi? Dávaj! Čo to tak dlho robí? Interrogation rooms. They question us here after watching us. Those of us who could speak at all. I always answered. But I never gave them an answer they liked. Vypadáš mi viac creepy než Robo. A Robo je dobrý a ty furt on je, ale nikto nemá rád Roba. Dobre, možno ma naháňal. Je to Robo, je to môj pes. Môj pes, ktorého mám rád. Bože. Typek. Čus. Haló. A to mám jak ja zrobiť. Čo som ja, one? Padám ti jak... There's some nasty balls in this place. But I can get you across. Oh yes, definitely. Tam ty si plastelina. Takže jasne, že mi pomôžeš. Čo sa nevieš, zondiť? For real, to bol čo? Ty vole. Dobre kamaráti, musím vám iba povedať jednu vec. To bolo na dneska všetko, dúfam, že ste si videjko užili. Nezapojte ma podporiť lajkom, odberom a pre viac časti napíšte dole do komentárov, čo chcete. Tak, čaute.